Streženice Dorast, ktorý beháva aj Slovensko-Moravskú hasičskú ligu. Fú, riadny šmik na tých bečkách. No a celkom pekné zostreky, tak sa poďme pozrieť, čo sa podarilo, lebo opäť jeden potlesk. 17.138. 17.138 na ľavej strane rýchlejší. 16.509. No a treba povedať k týmto chalanom a dievčatám, že tam sa veľmi pekne pracuje s mládežou. Oni v Puchovsko-Ilavskú detskú hasičskú ligu behali veľmi aktívne a teraz v dorastenskej kategórii behajú Slovensko-Moravskú hasičskú ligu v kategórii dorast. Aj SSHL behávajú. SMHL nebehávate? A dnes ste boli vo Vysolajoch a vyhrali ste? A tu vyhráte?